Ahojte, tak pred sebou už vidíte dve maskačové blúzy, ktoré sú v podstate v identickom rovnakom farebnom vzore. Ide o poľský maskač. Tu sa dívame na blúzu CPU, tzv. Combat Patrol Uniform, a tu sa dívame na blúzu strihu TCU, tzv. Tactical Combat Uniform. Spoločné alebo súvisia spolu tak, že obidve vlastne vyrobil výrobca Helicontext a vlastne tento strih nahradil tento novší strih CPU. Takým hlavným znakom, ktorý vlastne rozlišuje obidve blúzy, sú tieto dve rukavové vrecká. Vidíme, že tuto je to vrecko klasické na suchý zips. Podobné vrecko sa nachádza aj na americkej uniforme ACU. Je tu velcro-panel pre pripnutie nášivky. A na tejto novšej, vylepšenej blúze CPU už vidíme, že ten velcro-panel je trochu menší a do vrecka sa chodí takto bočným vstupom a uzatvára sa pomocou jednocestného zipsu. A ešte v zadnej časti je vlastne našitá takáto priehradka, do ktorej sa vlastne dá vložiť takto pero, hej. Keď sa pozrieme na dolnú časť ľavého rukavu, tak si tam všimneme ešte dve rovnaké vrecká. Rozmerovo sú rovnaké, líšia sa v tom, že tento starší model má uzatváranie pomocou suchého zipsu, ktorý je šitý takto vertikálne, a tento novší model už má suchý zips šitý horizontálne. A tento starší model má dve priehradky, tu takú menšiu a tu takú trochu širšiu. A tento novší model má ešte tuto v zadnej časti zabudovanú jednu priehradku, ktorá je vlastne po celom vrecku. Tak si to môžeme naplniť. Takže prvá priehradka, druhá, a tuto vzadu sa ešte nachádza jedna. Takto nejako to vyzerá. Na čas, teraz už zasa pravého rukavu, má takisto v spodnej časti ešte dve vrecká. Rozmerovo sú identické, tu sa akurát líšia iba tým, že tu je zips šitý horizontálne na tomto novšom modeli CPU a na tomto staršom modele TCU je ten zips šitý takto vertikálne. Ďalší rozdiel, ktorý môžeme na týchto blúzach nájsť, sú vlastne tieto náprstné vrecká. Tu vidíme vrecko náprstné na staršom modeli a tu vidíme už vrecko na novšej blúze CPU. Vrecká sú šité obidve takto šikmým spôsobom. Rozdiel je v tom, že na tomto novšom modeli si tuto ešte môžeme vložiť pero. Na tom staršom sa to v podstate nedá. Toto vrecko sa zatvára pomocou suchého zipsu. Obdobne je to aj na tomto staršom modeli. Líši sa to v podstate v tom, že tuto v dolnej časti je ešte taká umelohmotný dekrúžok pre pripnutie karabíny a do vrecka sa v tomto prípade dá dosať ešte pomocou jednocestného zipsu. Takže vrecko je v podstate takto robené. A v tomto prípade sa to vrecko už, do toho vrecka sa vchádza iba takto spredu, ale ešte má také plus, že tu má v podstate taký otvor, aj to ďalšie vrecko, ktoré je vlastne neuzatvárateľné. Že tuto sa v strede nachádza vlastne suchý zips pre pripnutie nášivky, takéto putko, kde sa navlečie výložka. Ak teda niekto z vás uvažuje nad kúpou tohoto maskačového kompletu CPU, blúza a nohavice vo farebnom prevedení poľský Woodland, tak mu taktiež doporučujem, aby si tu nakombinoval prípadne s túto staršiu verziu blúzy TCU, nakoľko vidíme, že tá farba s tými nohavicami ladí. A v podstate natoľko, že tento strih TCU sa už nevyrába, je to v podstate staršia verzia, vyjde vás to podstatne lacnejšie, hej, ako keď si kúpite túto prvú variantu CPU.